Puškohľad od firmy Leupold, model VXR 3 až 950. Je to puškohľad s tubusom 30 mm, matné prevedenie puškohľadu. Veľkosť šošovky 50 mm, variabilné priblíženie 3 až 9. Osvetlený puškohľad s 8 intenzitami jasu. Ďalej je tento puškohľad vybavený špeciálnym senzorom na vypnutie a zapnutie tohto puškohľadu. Pokiaľ ste polovník, ktorý vyžaduje veľmi jasný obraz s vysokým rozlíšením a vynikajúce verné farby, v tom prípade puškohľad VXR 3 až 950 je určený práve pre vás. Leupold, model VXR 3 až 950.